Počujete vám vzadu? Mi požičala myšlienku. Máme prezidenta, ale republika to nie je. Doliečujeme si tú závislosť, ale liečebňa to nie je. Otvárame tu srdce i dušu iným i sebe pre radosť, ale spovedelnica to nie je vážená spoločnosť. Čo to je? No predsa náš! Pretože to nie je na hospitalizáciu, to je na ambulanciu. Rozumiete? Až keď sa stane chronickým, tak je v podstate opakujúcim sa. A toto je závislosť. Pretože váš stav je chronický. A v tomto prípade môže chronicky byť vyliečený z chronického stavu pacient. Kolega chodí dvakrát do týždňa na kľud, dvakrát do týždni beha, raz v týždni si dáva relaxáciu, oddych. A ja neviem, keď mi prídu, nechcem menovať, z nejakého zariadenia a... Nemôže prosiť, to znamená, že... To je perfektná diskusia a vidíte, aké to je... Jaké to je super k tomu, že... Jak vy to nemáte spracovať? Čo som mal povedať? Čo si povedal? Nie. Že nie. Že to by som nedokázal. A prečo? Lebo tým by utrpilo jeho ego, jeho pícha. A toto, aby sme si vysporiadali vzťahy so svojimi rodičmi, na to treba obrovskú pokoru. Ďakujem vám. Samozrejme, ja ďakujem veľmi pekne za to, že sme mohli my niečo podnieť znova, že vás to zaujíma, myslím, že to sú silné témy. To je to všetko tá sláva, ktorú sme chceli. Konku prosím o 4. hore, určite. Yeah.
že to má nejakú stúpajúcu tendenciu, chodí čoraz viac ľudí, čo som rád. A ak sa niečo nepodarilo, niekde sme urobili chyby, je to naša druhá akcia, do budúcna to skúsime vylepšiť. Všetkých vás, ktorí ste tu, veľmi rád vidím. Som rád, že sa stretávame v takom počte a že tu je sa to tieto čísla, teda aspoň z histórie, čo poznám za to pôsobenia v týchto štruktúrách, pretože narastajú. My sme mladý klub, existujeme krátko, vlastne od septembra minulého roku. Pomaličky sa rozrastáme, proste členovia pribúdajú. Máme taký rozdiel na prejavajme, že sme to vekovo mladší klub ako tie ostatné. Preto vás chcem všetkých poprosiť a vyzvať, že keď príde nejaký človek možno po liečbe a príde k nám do klubu a tam nesadneme, pretože máme, stále sa robia tieto chyby, o ktorých rozprávame a niekto sa opýta, či je a ten človek ostane zarazený, že takúto vec musí povedať, možno vôbec na to nie je pripravený. To, čo bravo pán doktor Stanislav, že sa vráti na ten prvý schodík, kde si dolu k nemu. Šťastnú cestu domov, prajem vám veľkú pobedu a verím, že sa čoskoro stretneme na ďalšej podobnej akcii. Veľmi sa tešíme na športové hry. A moja najväčšia vďaka patrí tam tej oslopke stojacej Monike, vďaka ktorej som tu. Chcem poďakovať našim mladým organizátorom z toho stretnutia za všetko, čo do toho vložili. A som presvedčený a istý, že naše kluby to dajú vzor nezostatnú, naopak budú postupne omládzovať. A takisto náš ASKAS sa postupne omladuje. Náš ASKAS, viete prečo? Lebo sme si ho my sami založili. Aby som nesklamal mnohí. Na záver chcem vám povedať niekoľko veršov s takým odkazom. Že náš život v abstinencii nie je jednoduchý a často nás stáva pred vec, niečo, s čím celkom nesúhlasíme. A básnik k tomu povedal toto, že je taká múdrosť pokľaknúť pred koncilom, priznávať kardinálom blúdenia a blúdy. Radšej pokľaknúť, než klesnúť na hranici. Radšej skryť pravdu v sebe kdesi, ako v klnotnici, a potom znova to znať, že predsa sa krúti. Však majstro Galilei, je múdrosť taká. Lež múdrca, múdrejšie dieťa. Ten rozprávkový chlapček, nerozumne smelý. Ten chlapec, čo skrýkol hlasito až beda, že kráľ je nahý, že nahý je celý. Ďakujem vám. Dobre, takže aby sa nezabudlo vykažiť, ďakujem na kamarov, samozrejme, a ja, Monike, tá bola vynechaná, si sa rozhodol. Za náš klub, Oravský klub abstinujúcich nový život, sme boli piati. Fungujeme rok aj čosi, takže moje úlohou bolo aj snažiť sa dostať ľudí z klubu na takéto niečo, pretože nie sú zvyknutí samozrejme, takže boli traja celkom noví a tá odozva ich bola úžasná. Takže oni vlastne na tú sobotu a že keby boli vedeli, čo to tu je, takže určite by tu boli aj nocovali a ja mám z toho samozrejme veľkú radosť. Prínos pre nás, ako pre mňa osobne, samozrejme veľký, nestačí, keď vás vidíme, ja mám z toho ohromné pocity. Ten pokoj, ktorý je tu na Hutách, to myslím, že to tu máme ako keď sme boli doma. My sme sa ešte rozhodli, asi ste možno si všimli, aj na stránke, aj v kalendári akcií je akcia, ktorá bude úplne nová, stretnutie oravských klubov. Na Orave je 6 klubov plus Resons Bobrov, Semančík, ktorý tu bol. Tak proste ma napadlo, že by to bolo dobre spojiť a nie ešte z tých klubov tu príde hodne ľudí, takže my si vlastne urobíme akýby taký oravský seminár, kde verím tomu, že to bude skúľašovať so všetkým kopec ľudí. Takže toto vzdelávanie by som posunul aj na takúto úroveň a hlavne to spoznávanie sa medzi nami. Som rád, že Dolný Kubín sa celkom fajne začína chytať. Myslím si, že Fero je nadšený z toho, to už tu aj dvoch ľudí ďalších podpítu do klubu a ktorí tam budú chodiť a práve o tomto všetko je. Takže ja ďakujem všetkým, prajem všetkým peknú cestu domov, šťastnú a zase sa uvidíme na budúce.
Každému po 2,50. Na fotenie alebo len za to? Nie, urobil som zo 2, zo 3 zábery.